Predstavujem vám Volkswagen Atlas, ktorý sme kúpili od pána Belu. Hľadal som veľké rodinné auto, kde viem dať 3 detské sedačky. Auto má motor 3,6 benzín, kde viem spraviť spotrebu tak do 11 eur na 100 km. Je to kvázi bezporuchové auto, treba ho len riadne servisovať každých 10 až 15 tisíc kilometrov, meniť olej, netreba čapovať tam žiadne adeblu, netreba sa starať o turbo, keďže tam žiadne nie je. K autu som dostal aj celoročné pneumatiky, ktoré sú vhodné aj do zimy. Je tam 70 litrová nádrž na plyn. Mimo mesta sa bavíme, že prejdeme okolo 400 až 500 km. V meste je to okolo tých 350. V tejto váhovej kategórii auta je to veľmi dobrá spotreba, pretože všetky ostatné auta, napríklad ako Touareg, sa hýbe okolo 8 až 10 litrov nafty na 100 km. Kufor to má skoro 1200 litrov, takže keď sme išli na dovolenku do Chorvátska, tak sme tam nahodili 2 kočáre, 2 bicykle, 4 veľké batožiny, dokonca ešte aj pedalboard, takže sme nepotrebovali ani na strechu žiadnu truhlu. Dozadu sa nám zmestia aj 3 detské sedačky vedľa seba. Je tu dostatok priestoru. V tejto verzii sú síce len 2 Isofixy po každej strane, ale dá sa to zapnúť aj pásom a v tej 7-miestnej verzii viem o tom, že v druhom rade sú 3 Isofixy. Sú tu aj vzadu USB vstupy, keď chcete ísť na dlhšie trasy a dobieť nejaké zariadenia. Kufor je veľmi priestranný, osadenie tej palivovej nádrže na plyn vyzerá asi takto, pekne pán Bela tu zakomponoval aj subwoofery na mieru. Takže prečo som sa rozhodol pre kúpu tohto auta? Bol som zrovna v rozhodovacom konaní, že aké auto nakoniec kúpime pre rodinu. Stavila sa u nás zákaznička Erika, ktorá je z Modry a ona už mala Volkswagen Atlas tej 7-miestnej verzii. Ahojte, ja už mám 2 roky auto od Dušana, auta z USA alebo Autofra. Je to úžasný človek, ktorý sa o mňa stále stará. Pozrel som do toho auta a automaticky som vedel, že ten priestor nám bude stačiť a s tou cenou oproti konkurencii sa to nedá zrovnať a pri tých servisných nákladoch dvojnásobne.